Pozdravujeme, otec Vladyka, otec Jonáš. Aký vidíte prínos dialógu medzi Židmi a kresťanmi? Máme spoločnú vieru, spoločného Boha, stvoriteľa. A komunikácia medzi nami je veľmi dôležitá, pretože oni sú naši bratia vo viere. My sa vnímame ako vo viere synovia Abrahama. Takže je tu veľmi veľa spoločného. No aj história sa tak ako si nám dáva na vedomie, aj nám ukazuje tú skúsenosť, že Židia boli v našom území prítomní a aj v našich dedinách, po našich farnostiach, v mestách. A ľudia na Slovensku, zvlášť na východnom Slovensku, veľmi dobre s nimi vychádzali. Ale veľmi veľa spoločného, deti sa spoločne hrávali, mali spoločné, povedzme, teda sa pretínali, teda aj ten životný priestor, aj spoločné veci riešili. Takže a preto si myslím, že aj na tej úrovni duchovnej je veľmi veľa, alebo je veľmi potrebné mať takéto spoločné stretnutie, pretože tým, že oni sa z nášho územia vytratili, vďaka holokaustu a vojne, tak naši ľudia trocha ako keby zabudli na tú prítomnosť, ale oni sú súčasťou našej histórie, lebo my sme súčasťou ich histórie, ako sa na to pozrieme. Že pre mňa je veľmi dobré obnovať tie spoločné stretnutia, či už modlitbou, alebo len tak rozprávať. Potom aj isto, ja za grécko-katolíkov hovorím, že v našich farnostiach mnohí Židia boli zachránení cez našich kňazov, cez našich veriacich. Takže tu je veľmi veľa spoločného, oni sú veľmi vďační a nás to veľmi obohatilo, pretože to boli konkrétne gesta našich ľudí, také evanjeliové gesta, aj lásky voči blížnemu. Takže myslím, že to je veľmi dôležité. Mohol by byť možno taký prínos dialógu medzi Židmi a kresťanmi aj taká pripomienka našich spoločných koreňov, z ktorých vlastne vychádza kresťanská cirkev a možno sme na to istým spôsobom aj v nejakých našich denomináciách pozabudli, alebo možno z nejaké veci si vysvetľujeme ako rôznymi spôsobmi. Ja myslím, že teda do vojny táto prítomnosť bola veľmi taká vnímavá, teda tá prítomnosť tých spoločných koreňov. A podľa mňa nebolo by zlé akýmisi takýmito stretnutiami možno si to znovu uvedomiť, pomôcť tými stretnutiami, znovu si to uvedomiť, že naozaj máme jedného Boha. Sme ľudia teda toho istého Božieho slova. Aj keď isto Židia majú Pentateuch a nemáme celé teda aj starý zákon, nový zákon, ale viac menej Ježiš Kristus bol Žid. Takže a my mnohé veci sme prebrali do liturgie, do našej modlitieb, zo židovskej tradície, veľmi veľa elementov. Takže podľa mňa, a mnohí naši ľudia, možno aj katolíci alebo evanjelíci, si to neuvedomujú naozaj. Tak sa zdá, ako keby sme sa zrazu kdesi objavili z ničoho, ale naozaj v našom pozadí je prítomnosť židovská veľmi silná. Prvokresťanské obce boli aj zo Židov, aj z pohanov. Ten židovský akcent tam bol veľmi silný, prakticky Ježiš prišiel pre Izrael ako Mesiáš. Potom sme mali v dejinách cirkvi veľa takých neľudských postojov voči Židom a teraz možno od Nostra Aetate, tých 60 rokov, znovu hľadáme most dialógu. V čom vy vidíte celý ten priebeh, že sme tých Židov tak nejak trošku odsúvali a teraz znovu sa k tomu vraciame, že naši starší bratia vo viere? Ja by som to vysvetlil veľmi pragmaticky. Tým, že oni sa stratili z nášho územia, že zrazu nie sú, alebo prestali existovať, pretože ich fyzicky eliminovali z nášho územia, tak aj sa na nich zabudlo. Hej, pomedzi tých našich veriacich. Jednoducho zabudlo. Predtým Židia boli súčasťou nášho každodenného života. A tým, že oni teda naozaj ich odsunuli, či teda cez holokaust ich stali to istým spôsobom, prestali tu nám byť prítomní, tak ľudia ako sa to prestali vnímať. No a tie prvokresťanské obce, že boli prakticky židovsko-kresťanské a potom pohano-kresťanské, trošku viac filozofie gréckeho sveta a ten prvý model tej židokresťanskej cirkvi bol verím Boha, ktorý sa zjavil.
ten rozdiel, ako vidíte, že sa to tak potom, dá sa povedať, že tá pohano-kresťanská obec prevyšila aj počtom, možno aj symbolmi, aj možno cestou viery potom tých 2000 rokov až do toho Nostra Aetate, kde sme znovu začali tých Židov vnímať ako starších bratov. No, asi bol takýto vývoj, a je to aj tiež prirodzené, že teda tí, čo boli kresťania zo židovstva, začali vnímať, že to židovstvo už nie je pre nich nosné, hej, že tým, že uverili Ježiša Krista, že zrazu začali veriť evanjeliu, tak ten starý zákon nie, že by prestal existovať, to nie, ale ako si už nebol až tak podstatný, hej, skôr začali vyrastať na novom zákone, na evanjeliách. Takže, no potom samozrejme, že to kresťanstvo v tých prvých 3 storočiach bolo také masové, teda zvlášť v tom 3. 4. storočí, že jednoducho možno časom, ako si to vyšlo aj z toho myslenia ľudí. Aj keď v liturgii doteraz každá liturgia, či rímska, či byzantská, či akákoľvek iná liturgia má jasné prvky, napríklad modlitby židovskej, nejaké vzdávania. Liturgické o tom jasne hovoria. Takže v tej mentalite, povedzme, liturgickej to ostalo, len v tej mentalite ľudskej sa to vytratilo. No a potom znovu, keď už teda sa znovu akýmsi spôsobom tie silné komunity, možno v tom stredoveku či neskôr, aj tu na našom území sa Židia objavili, začali byť súčasťou teda aj tej kultúry, aj toho obyvateľstva, tak ako si ľudia tak prirodzene začali vnímať, že to sú tí ľudia, ktorí veria v Boha, stvoriteľa neba i zeme, ktoré aj my veríme, takže to sa vnímalo podľa mňa tak blízko stále. Ale samozrejme, že tu je rozdiel, no, oni majú svoju kultúru, svoje tradície, svoje zvyky a zase kresťania, svoja kultúra, svoje tradície, svoje zvyky, to je tiež prirodzené. To súvisí aj s našim slavením Veľkej noci, že to je pascha prechodu Židov a ono je to pascha prechodu od smrti k zmrtvých vstania väčšného života. No a napríklad aj na pasche vidno, že od prvých storočí to bolo v Nicejskom sneme prijaté, že akože vnímalo sa, že teda tá naša pascha má čosi spoločné s tou židovskou paschou, ale hneď od prvých storočí ako si tak to chceli nie že oddeliť, ale aby bolo jasné, že čo je čo, hej? Aby nedochádzalo nejakému takému zmiešaniu, k synkretizmu. To bolo stále kresťanstvo veľmi, veľmi silne vnímané, ale samozrejme, že aby kto si nezamienial, že Židia majú vtedy pásku a kresťania majú vtedy pásku. Takže to bolo hneď vnímateľné od prvých storočí prakticky. Preto nemáme v ten istý čas, ako majú Židia pásku, keď na začiatku to bolo, hej, ale máme stále nedeľu až po tej páske, kedy je teda tá židovská páska. No, stretla som sa aj s takým výkladom alebo názorom, že vlastne ten novozákonný sviatok Veľkej noci je akýmsi naplnením toho starozákonného sviatku, alebo teda vo všeobecnosti, že novozákonné sviatky sú naplnením tých predobrazov, starozákonných sviatkov ako predobrazov, že vlastne ide ako by o naplnenie toho významu do celistvosti, do plnosti. Tak prakticky je to tak, ja môžem hovoriť za byzantskú tradíciu, za východnú tradíciu grécko-katolíkov, že v našej liturgii je to veľmi citeľné a dokonca v tom Veľkom týždni pred Veľkou nocou, tam sa veľmi spomínajú tie biblické príbehy, ako celý pôs sa číta od Abraháma až po Mojžiša, ako vrchol starého zákona, ako človeka, osobu, ktorá vyviedla izraelský národ zo zajatia, z otroctva na slobodu. Hej. Ako ten najsilnejší predobraz toho, ktorý naozajstným spôsobom, duchovným spôsobom nás vyvádza zo smrti do života, to je Ježiš Kristus. Potom takisto máme napríklad čítania ohľadom Jozefa Egyptského, kde je veľmi taká silná, evidentná prítomnosť jeho zvlášť počas toho strastného týždňa, ako tiež predobraz Ježiša Krista, ktorý bol predaný, ktorý bol zradený, ktorý potom jednoducho uniká hriechu, ktorý nespravodlivo trpí, ale predsa potom prijíma vrátu. To je tiež teda taký predobraz, silný predobraz Ježiša Krista. Takže samozrejme, že Páscha kresťanská, smrť, utrpenie smrti Ježiša Krista, zvlášť vzkriesenie, to nie je iba predobraz, to už je reálna vec,
nášho vyslobodenia zo smrti duchovnej, hriechu do večného života, ktorú bránu nám otvára Ježiš Kristus, Syn Boží, ktorý sa narodil áno, v židovskom národe, prijal na seba telo v židovskom národe, mal matku Máriu, ktorá bola teda do židovského národa. Takže takýmto spôsobom, ako keby nám bola aj s tým, čo sme z pohanstva, odovzdaná štafeta. Hej. Tým pádom nie sú vynechaní Židia, ale sú pozvaní aj všetky ostatné národy. Hej. Takže samozrejme, že tu je naplnenie Ježišovi Kristovi toho, o čom starý zákon rozpráva. No teraz máme aj jubilejný rok a to je také prepojenie, že v židovskom starom zákone je o jubileu písané, že 7. rok, akoby ten sabatický, a potom 50. rok, keď sa navracala pôda, keď sa navracali otroci. Čiže v tomto roku jubilejnom my v cirkvi ako vidíme to jubileum z nášho kresťanského pohľadu? No aj tie jubilejné roky v cirkvi prakticky vznikli na základe tej tradície židovskej, teda biblickej. To je taký ozvena z toho biblického jubiláre, teda odpúšťať, oslobodzovať, uvoľňovať. Takže no a v cirkvi my to teraz vnímame, možno to si aj materiálne, sme jak kresťania pozvaní odpúšťať, povedzme, možno aj dlhy, aj fyzické, ale zvlášť v tom duchovnom mysle, že nám je odpustené. Je to špeciálny rok. Je špeciálny to rok, kedy cirkev nám dáva, nám hovorí, Boh teraz odpúšťa. Nie, že by iné roky neodpúšťal, teraz zvláštnym spôsobom, pretože keď Boh toto rozpráva v starom zákone, teda v takých tých medziľudských vzťahoch o odpúšťaní, o čo viacej on teda to môže realizovať v tom duchovnom výmere, že Boh nám odpúšťa naše hriechy, zvlášť teda nám dáva veľké milosti. Preto začali sa tie púte do Ríma, teda počas tých jubilejných rokov, pretože pápeži chceli, aby ľudia to vnímali, že je to čas milosti. A naozaj, keď teraz vnímame za tých pár mesiacov, čo sme už v jubilejnom roku, že je to čas milosti. Teraz nedávno sme boli na tom slovenskom jubileu slovenského národa v Ríme a vidíme, že sú mnohé skúsenosti, svedectvá, že ako to vnímajú ľudia, aké milosti obdržali, ako majú skúsenosť s Bohom v tom Ríme. A to si povedal, puť ako puť. Ale je to čosi také, čas milosti, naozaj, ťažko sa to chápe, ťažko sa to dá vymerať, ale to čas milosti. To môže iba pochopiť človek, ktorý príde a obdrží milosť, ktorú možno inokedy by nebol obdržal, kde si na Slovensku, neviem, v zahraničí, ale tým, že by si vykonal tú púť, cez tie 4 brány, Boh sa ho dotýka špeciálnym spôsobom. Takže, a on môže byť otvorený na prijatie tých darov, ktoré možno ináč by nebol hotový prijať. Takže samozrejme, že je to biblická tradícia a sláva Bohu, že cirkev ju prijala za svoju a takýmto spôsobom je možnosť pre ľudí obdržať čosi, teda výnimočným spôsobom. Vidíte, že aj tie vzťahy Židov a kresťanov na Slovensku v mnohých rodinách, obciach, mestách sú ešte neuzdravené, neodpustené, že toto je aj čas, kedy môžeme konať aj možno nejakú púť alebo vyznanie voči Židom, aké boli krivdy na Slovensku spáchané. Ťažko sa mi to vníma, alebo vysvetľuje, komentuje, pretože reálne teraz Židia nie sú na Slovensku, alebo veľmi málo je. Nie sú takí evidentní, ako povedzme pred vojnou. Takže ťažko sa mi vníma, že by teraz, alebo nejakým spôsobom komentovať, že ako teraz sa udiela to zmierenie, lebo ich tu reálne sú, teda málo je pri tom. To bolo treba vidieť konkrétne rodiny, keď mali nejaké teda tie zranenia od Židov, a zase židovské rodiny od tých slovenských obyvateľov. Ale to nie je skôr z druhej strany, že mnoho už tu bolo urobeného, aj mnoho bolo odpusteného tým, že naozaj po tých našich dedinách, v našich rodinách po celom Slovensku boli zachránení mnohí Židovia. Mnohí Židia. A tí, ktorí možno akýmsi spôsobom ich teda v úvodzovkách povedzme im dopomohli, že boli vyvezení stade, z druhej strany to kompenzovali zase iní, ktorí pomohli tým istým Židom. Takže, ale tak asi neviem, či sa to tak nejakým spôsobom nazvať tak celoplošne, že už je to všetko OK. To asi treba ísť od prípadu k prípadu, hej, teda od tej okolnosti k okolnosti, od
tej rodiny k rodine. Vidíte na Ukrajine, kde ste žili 20 rokov, iné vzťahy medzi Ukrajincami a Židmi ako na Slovensku? Je to len iná atmosféra, alebo sú tam aj nejaké iné akcenty? Viete čo, tam tiež nie je nejak extra veľa Židov prítomných. Tam sa schádzajú možno hasičskí Židia v tej centrálnej Ukrajine v septembri, kedy tam po svoju púť, tam ich nejakých pár tisíc prichádza, 30-40 tisíc. Potom viem, že mnohí prichádzajú po tých historických miestach, kde kedysi žili, obnovujú svoje cintoríny a Ukrajinci normálne prijímajú. Tiež jak súčasť, ktorá bola prítomná tam, teda na ich území. Sme si na to spomínali. Mnohé tam je ešte možno viacej toho neuzdraveného, pretože to teritorium je oveľa väčšie, ešte viacej neprebádané. Ja som nedávno pozeral taký film, že mnohé tie cintoríny židovské sú ešte také, povedzme, kde si neočistené, zarastené, ani ľudia o nich nevedia. Sú špeciálni ľudia, ktorí sa tomu venujú a ich teda odhaľujú. Ako keby teda dávajú znovu na svetlo tie momenty, ktoré úplne upadli do zabudnutia aj v tej histórii. A tam je tých miest oveľa viac ako na Slovensku, pretože tým, že tam bol aj komunizmus silnejší, o tom sa nerozprávalo, tam bolo oveľa väčšie plienenie aj čo týka Židov, nie iba kresťanov, aj čo týka Židov, teda všetkého, čo bolo religiózne, akýmkoľvek spôsobom. Ne? Tu na Slovensku, sláva Bohu, ja vidím, keď idem teraz aj autami, chodím, že je veľmi veľa tých cintorínov židovských, sú obnovené, pekne sú čisté. Ja osobne tu nevidím nejakú extra prítomnosť veľkú Židov, na Ukrajine som videl viacej, húfne, napríklad tie sviatky prichádzajú do mestečiek. Tak sme boli napríklad v tom kláštore, to mestečko 7 km a tam tiež prichádzali tí chasickí Židia. Veľmi často prichádzali párkrát do roka, bolo vidno, že sú tam nejakých 50, 60, 70 ľudí aj s manželkami, takže to bolo viac také evidentnejšie. Tu som tak nikdy nevidel, že by po Prešove som videl 50 Židov ísť, hej. Teda v tých ich kaftánoch a tak ďalej. Ste tak poznamenali, že kto vie, ako je to s tým zmierovaním sa, keď už teda tu nie sú prítomne, alebo je ich veľmi málo na území našej krajiny. A napriek tomu možno aj táto téma taká židovská je istým spôsobom v tých ľuďoch prítomná, konkrétne v ich pamäti, v ich prežívaní, alebo v ich spomienkach, alebo v ich postojoch, vyjadreniach. Niekedy sú také podprahové poznámky tých jednotlivcov, či už v dobrom tom zmysle, alebo v negatívnom. Ja som akurát včera mala možnosť si prečítať vyhlásenie Ústredného zväzu židovských obcí na Slovensku k vyjadreniam Ľuboša Blahu. Takže aj na nejakej tej našej politickej scéne momentálne niečo si je také trošičku rozvírené, kde vlastne iba trošku tu prečítam, že v tom vyjadrení teda sa píše: pán Blaha, máte podozrenie, že v prokuratúre funguje sionistická mafia a sú tu vyjadrenia, ktoré sa periodicky opakujú už 200 ročia a vaše vyhlásenia vníma i slovenská židovská komunita. Odkazuje vám, že všetci Židia, ktorí dnes na Slovensku žijú, sa tu rozhodli žiť dobrovoľne i napriek nevždy privetivému prostrediu. A teda toto vyjadrenie tam ďalej pokračuje v takom nejakom keď snahe odpovedať na slova tohto konkrétneho politika, tak teraz som to nespomenula, pretože by sme zabrúsili tým smerom politickým, ale že keď hovoríme možno o tom zmierení ako takom, že môže to mať aj takýto rozmer nejakého Božieho dotyku, milosti, milosrdenstva, odpustenia, vyrovnania sa, očistenia od akýchkoľvek takých tých podprahových, podvedomých, možno nejakých averzií, nenávistí, nepochopení, ktoré kdesi tak tlejú v tom človeku, ale z času na čas pri nejakom podnete sa jednoducho to ukáže na povrch, že ešte to tu máme v nás, na Slovensku. Tak určite aj takéto veci sú, teda ja nezapieram, či sú, pretože sú všelijaké mýty, falošné mýty, ktoré sa ako keby tak umelo živia v niektorých možno skupinách spoločnosti, ale to sú mýty, ktoré nie sú nejak opodstatnené. Preto si myslím, teda aj my ako kresťania, to nie je, že raz nám Boh odpustil a už teraz
to je OK. Stále sa musíme vyznávať do svojich hriechov, stále prosíme Boha o odpustenie. Hej. Takisto jeden druhého odprosujeme aj v rodinách, takže aj tu podľa mňa, aj keď povedzme už bolo zmierenie nejaké oficiálne, tak stále, keď je príležitosť, samozrejme, že treba poprosiť jeden druhého odpustenie, pretože odpustenie to je by som to nazval, je to studňa bez dna. A nikdy nemôže byť, povedzme, tak, že si poviem, koniec, už sa všetko odpustilo. Pretože my nevieme, koľko toho bolo spáchané. Čo si sa zaevidovalo, veľmi veľa sa toho zaevidovalo. Ale potom v mnohých takých tých vzťahových veciach my nevieme, koľko sa toho zlá narobilo. Aj čo týka židovskej otázky, nie len. Takže akékoľvek znovu a znovu vzývanie toho odpustenia je na mieste. Nie je to nič, čo si také, že by to bolo umelé. To je tak, ako keby sme znovu nalievali liek na ranu, ktorá môže sa už aj selila, ale ešte ostal rubec. Treba ešte nejakým spôsobom ošetriť a teda upraviť. Takže, alebo tak ako si ránu mážeme ruky nejakou masťou, teda zvažujeme ruky. Takisto aj toto, to je čosi podobné. Jednoducho to odpustenie ako taký balzám na dušu, alebo na tie veci, ktoré sa udiali a my ani o nich možno už ani nevieme. Ale Boh toto môže použiť na to, aby sa uzreli mnohé veci ešte potom hĺbšie v korene. Takže podľa mňa sú to dôležité veci. Ja môžem tiež povedať za biskupov, ja vnímam, že takíto predstavitelia židovských obcí sú stále volaní na tie naše stretnutia, kdekoľvek sme, sú dobre prijímaní, sú poznaní medzi nami, takže ja sa z toho veľmi teším. Hovorili ste aj o tých pekných prípadoch, nielen otec biskup Vojdič, ale aj v Olšavici, kde pre mnohých je prekvapením, že skoro každá rodina mala počas vojny u seba nejakú židovskú rodinu alebo nejakého človeka a koordinoval to Michal Mášlej. Čo vy zo svojho počutia, zo svojho príbehu, svojho života o tejto udalosti, o tejto osobnosti a o týchto skutkoch milosrdenstva môžete povedať? Okolo 100 Židov bolo zachránených v Olšavici, v mojej rodnej obci. Vďaka aj otcovi biskupovi Vojdičovi, ktorý je vyznaný spravodlivý medzi národmi, takisto aj vďaka otcovi Mašlejovi, kňazovi, ktorý bol u nás, tiež vyznaný spravodlivý medzi národmi. No aj potom vďaka tej ochote jednotlivých rodín, ktoré boli ochotné prijať toto riziko, pomôcť židovskej, tej či inej židovskej rodine. Samozrejme, že to nebolo v každej rodine, to bolo viac na tých okrajových domoch, aby bol ľahký dostup do polí, v prípade núdze, aby mohli utiecť. Takže to boli viac také tie okrajové domy, kde sa dalo takýmto spôsobom, aby susedia o tom nevedeli. Pretože to bolo tiež také divné, že naozaj už keď vojna sa ukončila, tak mi rozprával aj teda môj dedo, že tí gazdovia povychádzali na ulicu a boli všetci prekvapení, koľko Židov bolo v dedine. Aj u teba sú, hej, aj u teba, hej, aj u mňa sú, hej. Že jedni od druhých nevedeli. Však to bolo dobre zorganizované aj tým kňazom, že jedni od druhých nevedeli. A naozaj veľmi veľa sa ich zachránilo. Aj môj dedo mal tiež jednu rodinu. Takže, a môj otec rizikoval, že teda bol vtedy malý chlapec. A bolo riziko, že bolo gestapo, teda aj Nemci boli v prednej izbe a v tom istom dome bola aj rodina židovská. Hej. Takže no, to bolo veľmi také riskantné, jak mi to dedo rozprával, aj otec si to už veľmi nepamätal, teda z reči môjho deda. Takže to bolo také hrdinstvo, ale to bolo také zdravá, povedzme, kresťanská kultúra ľudí, aj taká ľudskosť, obyčajná ľudskosť, že oni vedeli, že tí ľudia sú v núdzi a že im treba pomôcť. Lebo jednoducho tak to vnímali, čo si samozrejme, na tým sa nezamýšľali. Keď to rozprávajú, že išli z trhu, z Spišského podradia po tej lesnej ceste a tam našli rodinu Židov, tak každý ich zobral. Ešte lepšie, keď teda ich tam skryl, prišiel ku farárovi, hovorím, videl som tam také, čo mám s nimi robiť, choď po nich.
Ja teda v noci išiel, ich priviezol vozom, k sebe do stololi, tam ich schoval. Že to bolo čosi také samozrejme pre tých ľudí v tedajšej doby, že jednoducho sa treba postarať o človeka v núdzi. Aj pri tom, že rizikuje svoj vlastný život. Takže to bolo také obdivuhodné. Ja som na to, nie že hrdý, ale som veľmi rád, že pochádzam z takejto obce, že aj môjho deda prakticky tiež sa zachránil jedna rodina. Vyšli teraz nejaké spomienky, kniha alebo nejaký film o tom, čo Bol sa celý dialo? bol taký film urobený, potom kniha a teraz bol veľmi taký pekný seriál urobený dokumentárny v slovenskej televízii dokonca. A to bolo z celého Slovenska, ale takisto bola tam aj spomenutá tá Šavica. Mám teraz trošku otázka z iného súdka. Vieme teda, že mnísi v kláštore sa zvyknú modliť žalmy, možno aj teda tých 150 žalmov v nejakom časovom intervale, neviem teda, či to je za týždeň, či za mesiac. Tak môžete možno povedať zo svojej skúsenosti, že kým ste teda boli na takomto mieste, tak ako tá mníšská modlitba žalmov prebiehala a prípadne, či to bolo niečo pre vás dôležité alebo niečo, z čoho ste konkrétne čerpali duchovne? No to pre mňa nová skúsenosť, keď som prišiel na Ukrajinu aj teda do kláštora, pretože naozaj teda tá spoločná modlitba v kláštore, teda v monastieri mojich spolubratov, je založená na žaltári. Je to podstatné gro všetkej spoločnej modlitby. Počas Veľkého pôstu, teda tej 40-nice, tak žaltár sa pomodlí za jeden týždeň, to si môžete predstaviť. No a počas roka, tak za jeden mesiac. Plus, mali veľmi takú peknú tradíciu napríklad, keď to si z našich spolubratov zomrel, on vyšiel pánovi, tak počas toho, keď ležal už na marách, v chráme, tak prakticky odkedy sme ho teda vystavili teda na tie máry do chrámu, až po moment, kedy nebol pochovaný, tak išla 24-hodinová modlitba žaltára. Tam majú takú tradíciu, že sa modlia žaltár za zomrelého. Alebo napríklad takisto, keď začala vojna, tak prvé, čo bolo, hneď sme organizovali modlitbu žaltára za to, aby Boh ochránil Ukrajinu, aby ochránil rodiny. Takže znovu sme mali rozpísané služby a išiel, neviem koľko tam, prvý mesiac, asi každý deň išiel